milí přátelé, hosté, sborová rodino, děti. Uběhlo něco málo přes měsíc a my se tu opět setkáváme na Festu radosti, tentokrát však s jiným programem. Dámy a pánové, vítejte na Festu radosti, odložte všechny starosti a těšte se na krásné, příjemné, společně prožité chvíle. I tento víkend nás čeká mnoho písní. Věřím, že i dost dobré slovo k zamyšlení. A jsme rádi, že jste si udělali dnes večer čas a můžeme tento pátek strávit společně. Celým programem vás bude provázet Martin a Sapča. Martine, zmínil jsi, že nás čekají písně a nějaký řečník. Kdo to bude? Nevím, musím se podívat do diáře, počkej. Ano, myslím, že už tady byl náš milý host Michal Fulier, bude řečnit a provede nás zajímavými tématy. No a pak nás čeká hodně hudby. Někteří budou zpívat od nás, jako například skupina Sion a Hope, ale hlavně zde chceme přivítat vzácného hosta Luizu Spiridon, která nás, věřím, že nadchne písněmi o Pánu Bohu. Teda, to zní hodně lákavě. Už se opravdu těším, co všechno uslyšíme. Než si hosty ale pozveme zde dopředu, abychom si je lépe představili, zaposloucháme se do první písně dnešního večera od zpěvačky Luizy Spiridon. Cine a trecut slava polților, voci de heruvimi, răsuna în cor și tot cerul picura, vers de osana. Ridicați-vă capul porților ca să intre în cer Domnul domnilor, cel de Tatăl așteptat, să se întoarcă și să fie împărat. Nu mă plâng în voi, de dureri nu mă tem, chiar prin foc te-aș trece, știu că vine când îl chem. Și în nevoi suntem noi, mă alină suspin, prieten cu împăratul, eu un peregrin. Pregătiți de drum, l-așteptăm pe nori să călătorim. Unde ne-a fost dor, noi spre porți vom alerga, cu îngeri vom cânta. Ridicați-vă capul porților ca să intre în cer. Domnul domnilor se întoarce în palat, împăratul însoțit de-al său regat. Am uitat să mai plâng, nu mai știu să oftez. În cetatea slavei tot ce știu e să-L urmez. Am uitat cum să plâng, nici nu știu să suspin. În cetatea slavei nu mai sunt un peregrin, căci împăratul e prietenul meu.
Myslím, že se tu krásně vlezeme všichni. Ještě jednou vás srdečně vítáme tady v Nýtku na Festu radosti. A jak jste si všimli, tak máme tady překladatelku, její Hedviga Kašlík, a já bych se jí proto ráda zeptala, jak je možné, že umí rumunsky. Tak, přeji vám krásný a dobrý večer, chladný večer, ale přece jen hřeji nás společenství. Já umím rumunsky, protože jsem z Rumunska, já jsem se tam narodila a když mi bylo 3 roky, tak se moje rodina přestěhovala vlastně do Německa, kde jsem vyrůstala. A pak jsem tam poznala svého milovaného manžela Daniela Kašlíka a ten mě vzal zase zpátky trošku blíž k východu do České republiky a tady už žiju teďka 16 let. Děkujeme. Vítej tady, Eve, a děkujeme, že překládáš. A chceme taky poznat vás ostatní. Nevíme přesně, jak se všichni jmenujete, jestli byste se mohli představit všichni. Cine a este cine? postupně. Să vă prezentați întreaga familie. Vă spun pacea Domnului. Boží požehnání vám přeji. Ne bucurăm să fim împreună. Eu sunt Claudiu Jsem rád, že jsme tady. Já jsem Claudiu. și prezentarea mea în astfel de situații este soțul Luizei. A v takové situaci jako tato se představuji jako manžel Luizy. Bună seara! Ne bucurăm foarte mult să fim în acest loc foarte frumos. Krásný večer, my jsme moc rádi, že tady můžeme být na tak nádherném místě. Eu sunt Luiza, soția lui Claudiu. Já jsem Luiza, jsem manželka Claudia. Am uitat un personaj aici, ea este Miriam. Zapomněli jsme tady toho malého človíčka, to je Miriamka. Bună seara, vă spun și eu. Krásný večer i vám přeji. Eu mă numesc Eliza și sunt soția lui Răzvan, mamă a 2 copii și jumătate. Já jsem Eliza a jsem vlastně maminka. Takže já jsem Eliza, jsem manželka vlastně toho pianisty a maminka těch 2 dětí tady uprostřed a maminka vlastně 2,5 dětí, protože ta půlka je ještě v bříšku. Pe mine mă cheamă Luis. Já se jmenuji Louis. Našeptávají. Je to vlastně taky syn od Luizy a Claudia. Takže jenom Mă jména. numesc Leo. Já se jmenuji Leo. Eu mă numesc Amelia. Já se jmenuji Amelia. Și eu sunt Răzvan Mădălin Spiridon, soțul Elizei și tatăl lui Leo și Ameliei. A já jsem Răzvan Mădălin Spiridon. Já jsem vlastně manžel Elizy a tatínek těch 2 dětí. Legătura dintre noi este, de fapt, legătura dintre ei este, Lasă. ei sunt verișori primari. A aby se viděli, proč se jmenují jakoby stejným způsobem, oni jsou vlastně ti 2 muži, jsou bratranci. Děkujeme moc. Vítáme mezi námi právě i Michala Fuliera. Doufám, že ho všichni vidíte. Nevím, kam se mám postavit, abych neclonila. Michal, ty jsi byl už u nás minulý rok. Překnu teďka do slovenštiny, protože Michal je ze Slovenska a mě slovenština blízká, takže se ho zeptám slovensky. Pamätáš si svoju prvú návštevu tunak u nás? A možno, čo ti najviac utkvelo v pamäti? A tiež, keby si nám tak mohol v stručnosti povedať, kto si? Tak som Michal Fulier, ako si povedala. Na Slovensku som slúžil ako kazateľ. Momentálne sa venujem evangelizačnej práci cez sociálne siete, médiá a aktuálne žijem v Anglicku. No a moja spomienka, taká veľmi silná na ten predchádzajúci rok je,
že vôbec nejaký zbor sa rozhodol urobiť takú veľkú a krásnu akciu. Keď som prišiel domov, tak vravím manželke, počúvaj, to väčšinou zbory organizujú modlitebné skupinky a študijné skupinky a oni tu robili takú akciu, ktorú väčšinou robí vedenie cirkvi. Takže to bolo niečo, z čoho som bol v takom nemom úžase a znovu som, že ste v tom ďalej vytrvali a pokračujete v tejto službe ďalej. Děkujeme. Ještě jednou teda všichni vítejte. Jsme rádi, že vás tady Pán Bůh přinesl k nám. Jsme moc rádi. Že ještě jednou Klaudiu, Miriam, Luisa, Eliza, Louis, Leo, Amelia, Razvan, Michal. Tak jo, naučím se to. Hebe, jsem zapomněl, promiň. promiň, to je ostuda. Takže to si potom vypiju tam za kulisy. Ráda bych se vás zeptala, jaká byla vaše cesta k nám do České republiky? Zažili jste třeba něco úsměvného? Cum a fost călătoria voastră până aici? Ați experimentat sau ați avut ceva interesant sau amuzant pe parcurs? A fost obositoare, pot să spun, Bylo to v první řadě celkem unavující, dar în același timp foarte frumoasă, ale zároveň taky moc hezká cesta. deoarece este al doilea sabat în care avem ocazia să fim în Cehia Od vlastně minulé soboty, od kdy jsme tady v Česku, și să respirăm aer curat. jsme měli možnost dýchat čerstvý vzduch, co nás těšilo. Și mi-a mai plăcut ceva foarte mult. Am văzut multe căprioare și iepurașe. A ještě se mi něco velmi líbilo. Já jsem tady viděla hodně srnek a zajíčků. Tak, to se Dar jí líbilo. cel mai mult mi-au plăcut oamenii. Ale nejvíc se nám líbili tady lidé. Můžete se klidně i další podělit? Pentru noi a fost un drum interesant, a fost primul drum pe timp de zi cu copiii, un drum atât de lung. Takže my jsme prožívali vlastně první takovou dlouhou cestu s dětmi přes den. Și a fost provocator să-i facem să stea cât de cât cu minți. A byla to upřímně velká výzva, abychom děti nějakým způsobem zabavili, aby byli hodní v autě. Dar adevărul este că din momentul în care am intrat în Cehia, au fost mai mult cu ochii pe fereastră și cu gurițele mai mult închise. Ale zajímavé je, jakmile jsme vlastně vjeli do České republiky, tak oni více otevřeli oči a dívali se kolem na přírodu a více zavřeli pusinky. Deci aveți o țară foarte frumoasă. Tím chci říct, že máte moc hezkou zem. Můžete? Eu aș vrea să remarc în mod special peisajele extraordinare pe care le-am văzut aici. Já také chci zvýraznit a zdůraznit ty nádherné vlastně obrazy přírody, které jsme tady viděli. Și oamenii foarte ospitalieri pe care i-am întâlnit. A také vlastně tu pohostinnost těch lidí tady, s kterými jsme se mohli potkat. Děkujeme. Michale, mohl by ses také podělit, jaká byla cesta? Po takýchto krásnych veciach sa to tak ťažko hovorí, pretože ja som prišiel s dlhým meškaním. Ja som vystúpil na letisku a predo mnou neskutočne dlhý rad. Ja v takom dlhom rade som ešte nikdy nestal. To bolo ako na teplé rožky. No a ako stojím v tom rade a posúvame sa malými krôčikmi, tak okolo nás chodí ten letiskový personál a usmieva sa na nás a my sa usmievame na neho. Ako tak ideme ďalej, tak už mi to nedalo po 40 minútach, tak už som sa ho spýtal, že či mi môže vysvetliť, prečo ten rád, ktorý čaká na toho policajta, ktorý preveruje pasy, je taký dlhý a ten rád, kde je biometrická kontrola pasov, tam nie je nikto.
A oni mi vravia, no to je pre tých, ktorí bývajú v Česku a v Európskej únii. A hovorím mu, tak ja mám slovenský pas, môžem ísť tam? Samozrejme. Tak potom manželke som napísal túto skúsenosť a ona mi hovorí, že no tak teraz si sa naučil, že nie vždy sa oplatí ísť za davom. Tak to je zajímavé, děkujeme. Michal poprvé v Česku není, ale vy jste poprvé v Česku, je to tak? pentru prima oară aici în Cehia. Slyšel jsem, že jste většinu po dobu celého roku pryč, nejste v Rumunsku. Am auzit că sunteți foarte mult plecați. Asi jste procestovali hodně zemí. Că ați văzut multe țări. Kde se vám líbí nejvíc? Unde v-a plăcut cel mai mult? Sau ce țară v-a plăcut cel mai mult? Este greu de spus țara care ne-a plăcut cel mai mult, Je velmi těžké říct, která země se nám líbila nejvíc, pentru că fiecare țară are frumusețea și particularitatea ei. protože vlastně každá zem má nějaké svoje jakoby zvláštnosti a svoje krásy. Ce pot să spun este că suntem pentru prima dată într-o țară străină în care susținem concert într-un loc unde nu este o comunitate românească. Da? Okay. Takže on říkal, bylo to dlouhé, ale zkusím to teďka přeložit, že je to vlastně poprvé, že zpívají v zemi, kde se nenachází žádný rumunský sbor nebo kde není žádná rumunská komunita. Protože v celé Evropě, třeba v Německu, ve Španělsku, v Portugalsku, prostě všude jsou vlastně Rumuni, jakoby mají velké sbory svoje a tady jako poprvé to tak není. Comunitatea adventistă. Da, am înțeles. Že nemají prostě tu adventistickou nebo takový prostě církevní to společenství. Možná byste tady měli zůstat a založit rumunskou komunitu. Am vorbit deja cu Luiza și dacă ar fi posibil ne-am mutat casa noastră lângă casa lui Nicol. Já jsem se už bavil vlastně s Luizou a kdyby to bylo možné, tak bychom si vzali svůj dům a přesouvali vedle domu od Nikolky. Takže rádi by se tady přestěhovali. Zkusíme to zařídit. Pokud to není panelák, tak by to mohlo vyjít. No a teraz teda ešte otázka na Michala Foliera. Ty si kazateľom už niekoľko rokov a oslovuješ ľudí aj práve cez tie sociálne siete, ako si spomenul. Mňa by možno zaujímalo, čo ťa vlastne stále motivuje takýmto spôsobom slúžiť a možno, že či si v živote zažil nejakú zmenu alebo nejaký iný pohľad na Pána Boha službu? To, čo ma motivuje, je, keď to, čo čítaš, vidíš na vlastné oči. Otváraš písmo sväté a čítaš tam o Božom pláne pre každého človeka, o pláne spásy a zostávaš v nemom úžase, keď si súčasťou toho plánu. Pred niekoľkými týždňami, 4 týždňami, áno, pred mesiacom, mi napísal jeden pán s veľkou vďačnosťou za videá, ktoré robím a vraví, ráno som sa modlil k Pánu Bohu a pýtal som sa ho, dával som mu otázky, pretože som veľmi potreboval vedieť odpoveď do môjho života. Otvoril som TikTok a hneď prvé video bolo vaše, kde som dostal odpovede na všetky moje otázky. A to je proste úžasné, že si v Anglicku, ten človek je na Slovensku, Pán Boh ráno počuje jeho modlitbu a tebe ráno dá myšlienku, čo máš natočiť a v tom on nájde tú odpoveď. A keď vidíš, že si súčasťou toho plánu, tak nechceš s tým prestať a chceš ďalej v tom diele pokračovať ďalej. A čo sa mení za tých 20-25 rokov štúdia Božieho slova, sa neustále mení môj pohľad na Pána Boha. Čím viac študujem písmo sväté, tým viac si uvedomujem, že Pán Boh je úplne iný, ako som si predstavoval. Je majestátnejší, je úžasnejší, je veľkolepejší a ja sa už neviem dočkať, aký bude môj pohľad na Pána Boha zasa o rok. Ďakujem, to bolo veľmi pekné. To bolo krásne. Ja ešte, to bola taková hluboká odpověď, ale ještě
přeskočím na takové životní jednoduché otázky, protože tady vidím hodně dětí, tak se chci zeptat, jak vůbec probíhá cestování a kolik zemí jste navštívili a jak to zvládáte, jestli to děti zvládají v pořádku, jak to děláte? Am fost în multe țări cu Luis, pentru că el este mai mare, cu Miriam este a doua călătorie pe care o facem în Europa. A s Luisem jsme byli častěji na cestě, s Malou je to vlastně teprve druhá cesta tady v Evropě. Am început să călătorim de când el era mic, am fost și în California și în Statele Unite. Začali jsme vlastně cestovat, když on byl ještě malý, byli jsme v Kalifornii a celkově vůbec ve Spojených státech. Și în mai multe orașe din Europa. A ve vícero měst z Evropy. Dar a fost bine, chiar dacă a fost puțin obositor, cel puțin în țările unde diferența de fus orar este foarte mare. A celkově můžu říct, že opravdu jsme zvládali ku podivu velmi dobře, i když vlastně časové pásma taky nám dali zabrat různé. În final a fost o experiență frumoasă. Ale celkově to byla velmi cenná zkušenost pro nás, to cestování. My jsme moc rádi, že nás obohatíte i tento víkend hudbou a proto bych se ráda zeptala tebe, Luizo, kolik let už zpíváš a tebe, nazvané, jak dlouho hraješ na klavír a jestli jste studovali hudbu. Vocal cânt de în jur de 22 de ani. Vokálně zpívám, nebo vlastně zpívám zhruba 22 let. Am cântat la vioară pentru început, pentru că am făcut liceu de muzică. A v Rumunsku je to tak, že vlastně už od první třídy děti můžou navštívit takzvanou jakoby takové liceum pro hudbu a hrála na housle od začátku. Apoi din clasa 9 am început să fac canto clasic, apoi am continuat cu conservatorul și de atunci tot cânt. A pak vlastně od 9. třídy začala s hodinou nebo mít hodiny zpěvu a pokračovala na konzervatoři nebo vlastně na univerzitě a od té doby zpívá. Děkujeme. Parcursul meu muzical a fost diferit față de cel al Luizei. Moje hudební cesta byla trochu odlišná od Luizy. În clasa a 4-a m-am dus singur la o școală de muzică și le-am spus profesorilor de acolo, eu vreau să cânt la pian. Jak jsem byl vlastně ve 4. třídě, tak jsem sám šel na hudební školu a říkal jsem těm učitelům, já chci hrát na klavír. Și ei mi-au spus, ai venit prea târziu, nu se poate. A oni mi říkali, jsi příliš pozdě, už je pro tebe prostě pozdě. Pianul la noi se începe din clasa 1. Va trebui să-ți alegi un alt instrument. Protože u nás se hraje od první třídy, takže musíš si vybrat jiný nástroj. Așa că am ales trompeta și am studiat 6 ani trompetă ca instrument principal. Takže v podstatě jsem začal, nebo musel začít s trubkou, takže 6 let jsem vlastně hrál na trubku, to byl můj hlavní nástroj. Așadar, instrumentul meu principal nu este pianul, dar după ce am terminat studiile în școala de muzică, am rămas să cânt cu pianul pentru că mi este mai ușor, inclusiv în cadrul bisericii. Takže můj hlavní nástroj tedy není klavír, ale je mi to vlastně blíž srdci, takže jsem se v podstatě i sám naučil hrát na klavír a zůstalo mi to dodnes. Razvane, tak to můžeš sloužit u nás ve sboru, protože tam u nás hrajeme na trubku. Můžeš se přidat do sboru. Další důvod, proč založit zde rumunskou komunitu. Já bych se chtěl teď zeptat zase Michala. Michala, ty máš YouTube kanál Pod povrchom, je to tak? To už kolik let?
9, 10? 10 let. Ona tam vlastně natáčí těch 10 let ty videa s různými výklady teologickými, že je to tak. Já bych se tě chtěl zeptat, jak za těch 10 let, jestli se změnil nějaký pohled na Pána Boha, na Bibli, jestli si to, co si natáčel před 9 lety, jestli by si se zatím stál i dnes. Moja túžba vždy bola otvoriť Božie slovo, prečítať biblický verš a nájsť taký výklad, ktorý bude konečný. Vieš, výklad, ktorý môžeš vyriť do kameňa a bude tam aj pre nasledujúce generácie. A za celý ten čas štúdia Božieho slova som zistil, že to sa nedá. Pretože Božie slovo je živé. To nie je iba kus černidla na bielom papieri, Božie slovo dýcha. A vždy, keď ho budeš otvárať a otvoríš ten istý biblický príbeh o 20 rokov, nájdeš tam nové poučenia, nájdeš tam nové posolstva a to je na Božom slove fascinujúce. Preto áno, zmeny prichádzajú neustále. Vždy, keď otváram každým rokom Božie slovo, prichádzajú nové myšlienky, prichádzajú nové poučenia a niekedy aj s radosťou, aj so smútkom si uvedomujem, že to neskončí, pretože Božie slovo dýcha, žije. Děkuji za to krásnou odpověď. A je to taková odpověď i pro ty, co říkají, že tam čtou pořád to samé dokola, že? Že už je to nebaví, že je to nudí. Takže děkuju moc. A prosím, Savču. Mě by zajímalo, kdybyste měli jednou větou říct, proč zpíváte o Kristu, nebo vlastně jaká je vaše motivace takhle chválit Pána Boha, co by to bylo? Deoarece am primit un dar și trebuie să-l folosesc. Și îl pot folosi doar spre slava Lui. Pentru că de la El l-am primit. Dostala jsem dar a ten bych měla využít. A když jsem ho dostala od Pána Boha, tak bych měla chválit jeho s tím darem. Děkujeme. A když jsme tady na Festu radosti, je to spojené vlastně se slovem radost, tak bych se vás chtěla zeptat všech, co si vy představujete pod tím pojmem radost, anebo i co vás vlastně napadlo, co se tady bude odehrávat, když se to jmenuje Fest radosti. Aș vrea să spun eu ceva. Já bych chtěl něco říct k tomu. Am vorbit astăzi cu Luiza și mi-a plăcut foarte mult ideea aceasta de un festival al bucuriei. Dnes jsme se právě o tom bavili s Luizou a moc se mi líbila ta myšlenka festu radosti. Și ne gândeam cum ar fi să facem acest festival și în România. A právě jsme si říkali, jak by to bylo, kdyby jsme dělali takový fest radosti i v Rumunsku. Așadar, îi felicit pe organizatori. Este un moment foarte frumos în care vorbim despre Dumnezeu, ne întâlnim unii cu alții, socializăm și ne bucurăm. Je to pro nás velmi vzácná a hezká chvíle, když můžeme navzájem se povzbuzovat, radovat se ze společenství a být tady spolu. Já bych se chtěl zeptat ještě, už budeme pomaličku končit, nemusíte mít strach, nebudeme tady už delší dobu, ale takovou poslední otázku. Proč by tady, to je otázka na Michala, proč by tady měli lidé zůstat po celý víkend? Co se na ně chystá? A pro Luizu, Elizu a Razvana a Klariu, jaké je vaše největší přání pro každého člověka, který tady přišel na Fest radosti? Takže myslím, že to je promyslet tu odpověď a prosím Michala, aby udělal takovou reklamu. Ak ste sem prišli a prišli ste sem preto, lebo veríte, že tu budete prežívať Boží dotyk skrze Božie slovo alebo skrze piesne, tak potom naozaj príďte nielen dnes, ale aj zajtra, aj pozajtra a nenechajte sa pripraviť o tieto Božie dotyky. Eu pot să spun că și vă doresc ca Dumnezeu să vă fie mereu în gând și în inimă. Já bych se chtěla přidat k tomu a vám přát, aby Pán Bůh byl pořád v naší mysli a v našem srdci. Și să nu uităm că acolo unde este Dumnezeu este bucurie.
A abychom nezapomněli, že tam, kde je Pán Bůh, tam je radost. Eu mă gândeam că în viață ocaziile de bucurie nu vin de la sine, ci sunt create și muncite. Často to bývá tak v životě, že ty momenty vlastně radosti nepřichází jen sami o sobě, ale často musíme proto tvrdě pracovat a se připravovat na to. Așadar, avem în aceste zile ocazia de a ne deconecta de la lucrurile cotidiene și de a ne bucura chiar de lucrurile simple, cum este acest cadru din natură foarte frumos. A zrovna tady a teď máme tu příležitost se odpojit od těch každodenních věcí a ponořit se do toho klidu, do toho ticha, které nás obklopí a obdivovat Boží přírodu a být tady spokojně spolu. Vă doresc tuturor un timp binecuvântat și Dumnezeu să ne aibă în pază pe toți. A proto vám a nám moc přeji, aby Pán Bůh tady byl přítomen. Moc vám děkujeme, že jste za náma přijeli do České republiky a že můžeme i ten víkend tady strávit společně a přejeme vám, abyste se tady s námi cítili jako doma. Curaj, stresaltă și nu te îngrijora, în curând acasă toți vom fi. Noaptea lungă trece și o zi se va arăta, când Iisus pe nori va reveni. În curând Iisus, în curând Iisus, în curând va reveni. Ne vom întâlni sus cu Domnul într-o zi, în curând acasă toți vom fi. Vom vedea pe ai noștri ce-n Domn au adormit, vom vedea pământ și ceruri noi. Ne vom bucura în căminul fericit, pregătit de Domnul pentru noi. În curând Iisus, în curând Iisus, în curând va reveni. Ne vom întâlni sus cu Domnul într-o zi, în curând acasă toți vom fi. Cel ce vine, vine și nu va zăbovi, în curând în casa lui vom fi. Cei răscumpărați pe Iisus îl vor slăvi, veșnicia toată zi de zi. În curând Iisus, în curând Iisus, în curând va reveni. Ne vom întâlni sus cu Domnul într-o zi, în curând acasă toți vom fi. În curând Iisus, în curând Iisus, în curând va reveni. Ne vom întâlni sus cu Domnul într-o zi, în curând acasă toți vom fi. Amen. Dovolte, priatelia, ešte predtým, než otvoríme Božie slovo a budeme sa zamýšľať nad jeho posolstvom, aby som sa spoločne s vami pomodlil a pozval Pána Boha, aby tu bol medzi nami prítomný. Oče náš nebeský, my ti ďakujeme za toto piatkové stretnutie, ďakujeme ti za to, že si dal život každému jednému z nás, že si nám dal zdravie a že si nás sem priviedol. Oče, ja ťa chcem poprosiť, aby si tu prebýval skrze svojich anielov a skrze svojho svätého ducha, aby slová, ktoré budú znieť, neboli ľudskou múdrosťou a ľudským výmyslom, filozofovaním, ale aby to bolo posolstvo, ktoré ty chceš, aby tu dnes zaznelo a bolo balzamom pre našu dušu. Prosím ťa o to v tom drahom mene Pána Ježiša. Amen.
Ako som už spomínal, žijem v Anglicku. V Anglicku je taký zvyk, moje deti chodia no teraz moja dcera končila 6. ročník, ide do 7. A je takým zvykom, že v tých prvých ročníkoch rodičia chodia pre deti. Nečakajú, že deti by prišli samé na autobusy a podobne. Všetci musíme pekne napochodovať na ihrisko a čakať, pokiaľ po triedách budú deti vychádzať a každý si zoberieme to svoje domov. No a ako som tak tam stál, tak som sa rozprával s ocinom spolužiaka mojej dcéry. A rozprávali sme sa tak a tak sa mi začal zdôverovať o problémoch, ktoré má v rodine, ktoré prežíva. A povedal mi takú vec, ktorá sa ma veľmi hlboko dotkla. A vraví mi, modli sa za mňa. Modli sa za mňa, pretože ja keď sa budem modliť, mňa Pán Boh nevypočuje. Ja som až veľmi veľký hriešnik, ale ty keď sa pomodlíš, teba Boh bude počuť. Ja som mu povedal, dobre, budem sa za teba modliť, no mne zostalo neskutočne ťažko na duši. Ja som chcel kričať. Ja som chcel kričať všetkým tým ľuďom, tým rodičom, ktorí tam stáli. Počujte, to nie je pravda. Boh čaká. Boh túži od prvého dňa, kedy ste sa narodili. Ešte pred vašim narodením on túžil a vyčkával tú chvíľu, kedy padnete na kolena a poviete svoju prvú modlitbu. Kedy prvýkrát ho oslovíte a kedy mu vylejete svoje srdce a poviete, čo vás trápi, po čom túžite. Boh na to čaká. Odmietnite všetky tieto falošné obrazy Boha, ktorý sa nestará, nezaujíma a je tu len pre tých spravodlivých svätých, ktorí každú sobotu, nedeľu či ktorý to deň chodia do kostola. Boh je tu pre všetkých. Skadiaľ sa v nás zobrali tie falošné predstavy, obrazy o Pánu Bohu? Skadiaľ? No formuje ich kultúra. Formuje ich naša výchova, naše životné skúsenosti, ktoré máme. Jedna z najťažších vecí pre každého kresťana je otvoriť písmo sväté a čítať ho tak, ako by ste nič nepoznali. Pretože všetci ho čítame už cez okuliare, ktoré máme na našich očiach. Viete si predstaviť, čo cíti človek, dievča, ktoré ako dieťa bolo zneužívané svojím otcom a číta, že Boh je otec. Možno zimomriavky má po tele. Ako si Boha predstavuje muž, ktorý, keď vyrastal, otec o ňoho nemal záujem. Otec chodil domov iba sa vyspať, najesť a naspäť do práce za kamarátmi, možno do krčmy. A on číta, Boh je otec. Ako hľadí na tieto slova? Alebo dieťa, ktorého rodič za všetko iba trestá a ponižuje. Ako takéto dieťa hľadí na Boha, keď otvára písmo sväté. My, každý, si nesieme nejakú falošnú predstavu o Pánu Bohu, keď otvárame písmo sväté. Pretože nikto z nás nie je independent, nie je nezávislý. My všetci sme ovplyvnení kultúrou, sme ovplyvnení rodinou, životnými skúsenosťami a preto, ak chceme mať pravý, skutočný obraz o Bohu, aký Boh je, musíme toto všetko dať bokom, dať to preč a musíme otvoriť Božie slovo. Pretože v Božom slove je Boh opísaný taký, ako naozaj je. A ja som povyberal niekoľko biblických príbehov, v ktorých som sa stretol s takým obrazom Pána Boha, ktorý bol pre mňa niečím novým. Vrajím si, no ak je to nové pre mňa, tak verím tomu, že aj tam bude aspoň hrstka ľudí, pre ktorých to taktiež bude niečo nové. Tak ten prvý príbeh, ktorý som pre vás vybral a ktorom by som chcel ukázať krásu Božieho charakteru, tak to je príbeh o Jákobovi. A vybral som tento príbeh preto, lebo dlhé roky som počúval od veriacich ľudí, Boh požehnáva spravodlivých a ak vidíš nejaké požehnanie v životoch hriešnikov, tak to je od diabla. Pretože Boh požehnáva spravodlivých. A hriešnici, ak majú požehnanie, to môže byť náhoda, to diabol im dáva, aby ich uhýčkal v tom, v čom oni žijú, aby nečinili pokánie, ale Pán Boh nie, Pán Boh je tu pre spravodlivých. A keď som začal študovať životy patriarchov, a obzvlášť život Jákoba, tak som bol v nemom úžase. Ak poznáte ten príbeh, ako Jákob získal požehnanie, ako získal prvorodenstvo. To je príbeh, kde nenájdete ani jedného spravodlivého. Tam v tej rodine to jeden horší, jak ten druhý. A o to šokujúcejšie je, že ten príbeh končí tým, že Jákob dostane požehnanie. A
A to požehnanie mu dá otec Izák, pretože na neho zostúpil duch Boží. Čiže to je požehnanie, ktoré pochádza od Boha. Na beťára, ako bol Jákob. Keď sa pozorne pozrieme na ten biblický príbeh, a ja by som vám teraz chcel tak prerozprávať a ukázať niekoľko momentov z neho a ukázať vám, že naozaj v tej situácii, v tej rodine nebolo spravodlivého človeka. Tam nebolo nikto, kto by postupoval podľa Božích princípov a Božieho zákona. No aj napriek tomu tam bolo Božie požehnanie. A v závere toho príbehu vám chcem ukázať a vysvetliť prečo. Skadiaľ sa tam zobralo, na čo ho tam Pán Boh dával, prečo nezoslal rovno blesk z neba. Pozrime sa na jednotlivé postavy. Je to príbeh, s ktorým sa veľmi ťažko dokážeme stotožniť s niektorom z tých postav, pretože žiadna z nich nevystupuje pozitívne. Zoberme si takého Ezaova. V Biblii čítame v Genesis na konci 26. kapitole dva veľmi stručné, jasné veršíky. Keď mal Ezau 40 rokov, vzal si za ženu Juditu, dcéru Chetitu Bériho a Basemat, dcéru Chetitu Elóna. Tie strpčovali život Izákovi a Rebeke. Vždy, keď čítam Božie slovo, s niekým zdôrazňujem, dávajte pozor na každé meno, na každé slovo, na každé číslo, čo tam je tam posolstvo. No aké je túto posolstvo? Ezau mal 40 rokov. Čo má potom, či mal 40 rokov? Na čo ma to má trápiť? Prečo? Pre mňa je to dôležité. Prečo Duch Svätý dal autorovi, tomu písateľovi na srdce, napíš, že Ezau mal 40 rokov. No na čo mi to je? Ani teplo, ani zima mi z toho nebude. Je to dôležité. Viete, kto nám odkryl význam toho? Rabíni. Rabíni, keď študovali tento text, tak vravia, no, ten údaj je dôležitý, pretože nám vraví, že Ezau je ako sviňa. Viete prečo? No sviňa je v starom zákone nečisté zviera. Prečo je nečisté? Pretože v starom zákone Boh povedal, z toho dobytku, aby zviera bolo čisté, musí prežúvať a musí mať rozdelené kopyto. No a rabíni vravia, a sviňa čo robí? Láhne si na chrbát, dotrčí, paprčky a ukazuje, ja mám rozdelené kopyto, ja som ako čisté zviera, ale čo robí? Žuje, nie hltá. A vraví, Ezau je taký istý. Ezau je ako tá sviňa, vraví, ja som sa v 40 rokoch oženil. Vidíte, ja nasledujem príklad svojho otca Izáka. Aj ten sa oženil, keď mal 40 rokov. Ja idem v šľapajách svojho otca. Rabíni vravia, ale kde? Tu predstieraš svoju čistotu. Ale čo si urobil? Koho si zobral? Ideš v šľapajách svojho otca, pánky si zobral za ženy. Porušil si hneď niekoľko princípov a tradícií. Prvý, uzavrel si manželstvo z vlastnej iniciatívy, pohrdol si svojimi rodičmi, lebo v tej dobe a kultúre rodičia vyberali. Druhá vec, nevybral si ženu zo svojho príbuzenstva, čím opäť znevážil tradície. A tretí dôvod, oženil sa s miestnymi obyvateľkami, čím zneúctil svoj vlastný rod. Ale urobil to v 40 rokoch, vystatoval sa pred všetkými. No a k čomu ti to je platné? A ďalej poznáme ten príbeh. Ezau predal svoje prvorodenstvo za mísku šošovice. Ak v Biblii hľadáte nejaké vtipy, oni tam sú. Druhé meno Ezaua bolo Edom, čo v preklade znamená červený. A prvorodenstvo predal za misu červenej šošovice. Že Biblia niekedy tie mená spája so životnými príbehmi veľmi zaujímavým a vtipným spôsobom. Keď sa pozrieme ďalej na Rebeku, jeho matku, no Rebeka to bol ešte ten manipulátor. To keby ona žila dnes a bolo by treba natočiť Santa Barbaru, nejakú argentínsku telenovelu, ona by bola výborný režisér. Lebo to, čo tam ona navymýšľala, natoxikovala v tom príbehu, to je niečo neuveriteľné. Vypočula si rozhovor Izáka a Ezava, ako Izák povedal Ezavovi, syn môj, choď, ulov niečo, priprav mi z toho chutný pokrm, prídeš, najem sa a dám ti požehnanie. Rebeka si to vypočula a čo urobila? Rebeka poradila svojmu synovi Jákobovi. 27. kapitola, 6. 7. verš. Vypočula som, ako tvoj otec povedal tvojmu bratovi Ezavovi, prinies mi zo svojho úlovku a priprav mi obľúbené jedlo. Najem sa a požehnám ťa pred Hospodinom, skôr ako zomriem. Ak čítate pozorne, čo Izák naozaj povedal a čo tu vraví Rebeka, tam sú veľmi významné rozdiely. Rebeka upravovala, čo sa upraviť dalo. Rebeka vypustila osobné zámená, aby ten rozhovor nebol taký
taký dôverný, vypustila oslovenie môj syn, vypustila tú veľmi dôležitú hebrejskú frázu moja duša. Izák vraví, ja ťa požehnám, áno, moja duša bude v tom požehnaní. To vraví, ja ti dám požehnanie z celého svojho bytia, všetko to, čo som načerpal, poznanie, ktoré mám, to ti dám, to najlepšie z najlepšieho ti odovzdám a pridala pred Hospodinom. Prečo tam pridáva výraz pred Hospodinom? To Izák nepovedal. Ale ona to robí náročky, pretože ona vie, čo to znamená pred Hospodinom. Viete, čo je to? Pred Hospodinom znamená, čo je vyrieknuté, povedané pred Hospodinom, má konečnú platnosť. To sa už nemení. Platnosť zostáva na večné veky. A ona teda vraví svojmu synovi Jakobovi, Jakob, počúvaj, ja som ich počul, ako sa rozprávajú a Izák, tvoj otec chce požehnať Ezava pred Hospodinom. To znamená, že nemáme veľa času. Ako náhle ho požehná, všetko skončilo. Všetky mosty sú spálené, zbúrané, už nikdy požehnanie nedostaneš, ktoré ti právom podľa proroctva platí. Rýchle musíme ísť a musíme niečo robiť, nečakaj. A potom ďalej pokračuje v 13. verši. Matka mu však odpovedala, syn môj, tá kliatba nech padne na mňa, len ma poslúchni, choď, prines mi ich. Praví, len ma poslúchni, choď, prines mi ich, rýchle musíme niečo urobiť. Nemáme čas. Je manipulátor táto žena. Dokonca veľmi ma zasiahli tie slova, lebo samozrejme v Jakobovi sa trošku ozvalo svedomie, ako budeme hovoriť, ale iba trošku. A bál sa, že z toho bude kliatba. Ona vraví, kliatba nech padne na mňa. Myšľam, skadiaľ si ona toto vymyslela, že kliatba môže sa prenášať z jedného na druhého. Moje deti zrešia, no tá kliatba padne na mňa. Čo za mágiu to tu ona vytvára? Tak som začal hľadať v komentároch, v tom dobovom pozadí, skadiaľ sa zobrala táto myšlienka. Viete, skadiaľ sa zobrala? Samozrejme z pohanstva. Pohania verili, že keď astrológovia a vešci povedia kráľovi nepriaznivú veštbu, ktorá ho čaká, tak vtedy vymenili kráľa a namiesto neho na trón posadili náhradníka. A verili, že takýmto spôsobom kliatba nepadne na kráľa, ale padne na náhradníka. Ona preskočí, prenesie sa. Takéto prenášanie kliatb Biblia nepozná, ale pohanstvo áno. Ona sa nechala inšpirovať tým, čo počula a videla okolo seba. Takže to je Rebeka. Ďalej, koho tu máme? Máme tu Izáka. Áno, otca, od ktorého by sme očakávali, že na staré kolená už bude mať dosť rozumu. Ale on miluje viacej Ezava ako Jákoba. Prečo? Tak Ezav bol lovec a on už je starý Izák a vidí v ňom svojho syna. Áno, to je ten pôjde, lovec, svalnatý, vypracovaný, ten sa postará o rodinu. A Jákob, o Jákobovi sa v Biblii píše, že Ezav bol lovec a Jákob bol v stanoch. Viete, čo to znamená? Pri maminej sukni. No tak kto je bližšie k otcovi Izákovi? Samozrejme ten syn, ktorý na lov chodí. A tento, čo sa pri maminej sukni motá, z toho veľa nebude. Z Ezava bude veľa. To je ten, ktorý tu bude number one, jednička v našej rodine. Úplná ignorácia Božej vôle. Pán Boh Rebeke povedal, starší bude slúžiť mladšiemu. Ja som si vyvolil za toho, komu dám požehnanie Jákoba, nie Ezava. Otec odignoroval. No a potom prichádza samozrejme Jákob, ktorý povedal matke na jej úžasný plán, že má oklamať otca. Môj brat Ezav je predsa chlpatý a ja mám hladkú pokožku. Možno ma otec aj ohmatá, potom si bude myslieť, že si z neho robím posmech. Tak privediem na seba kliatbu namiesto požehnania. Viete, ono pri prvom čítaní to znie tak dobre. Že ten Jákob, on má výčitky svedomia, dobrý chlapec, dobrého mama vychovala. No ak čítame pozorne, jeho netrápi hriech, jeho trápi to, že ho načapajú, že ho chytia. Jeho netrápi to, že on ide oklamať svojho otca, ktorý už je starý, už slepý, poriadne nevidí. Nie, jeho trápi to, a čo sa stane, ak ma uvidia, a keď ma prichytia, a keď to otec zistí. Toto je to, čo Jákoba trápi. Svedomie funguje, no je dosť deformované. Takže Jákob je tiež pekný oriešok. Keď sa pozrieme ďalej, berie na seba kozaciu kožušinu, aby oklamal otca. Uvedomujete si, čo on robí? Jeho otec nielenže dobre nevidí, ale už aj hmat mu zlyháva, keď nedokáže rozoznať Ezavovú chlpatú pokožku od kozacej kožušiny. A on aj napriek tomu ide oklamať takéhoto starého človeka. Ja som z dediny
A každý rok, naozaj, každý rok z miestneho rozhlasu, tie megafóny máme po celej dedine, ešte aj doteraz tam hrajú ľudovky a oznamy sú. Každý rok boli tie isté oznamy, dávajte si pozor občania, chodia ľudia, ktorí predstierajú, že odpisujú elektrinu, plyn a vodu a oberajú dôchodcovo peniaze a to bolo každý rok. Možno aj u vás je to niečo podobné. A vždy celá dedina na tých ľudí hľadela s opovrhnutím. No ako môžeš ísť? No majú svedomie starého človeka, ktorý poriadne nevidí, poriadne nepočuje. To už naozaj, to je už hyenizmus. To už je naozaj, už aj svet to odsudzuje. A Jakob to robí. Jemu je absolútne jedno, v akom stave sa nachádza otec. On ide a on má jasný cieľ. Ja chcem požehnanie a idem aj cez mŕtvoly. Dnes sa vraví, účel svetí prostriedky. Áno, máš dobrý účel, máš dobrý plán, máš dobrý cieľ, môžeš použiť aj nezákonné prostriedky, ono sa to nejako posvetí. Hlavný je ten účel, hlavné je ten cieľ, ktorý tam je. A týmto spôsobom ide Jakob. Ja chcem požehnanie, ono je dôležité. Akým spôsobom ho získam, to je jedno, no ja ho musím mať. Priatelia, aj my niekedy sme takí ako Jákob. Aj my sme niekedy ako Jákob, keď prichádzame do zborového spoločenstva s pretvárkou. Keď prichádzame s tým, že sa tvárime, že sme niekto, kým v skutočnosti nie sme. Prichádzame a sme svätí. Prichádzame a sme dokonali. Ako Jákob prestierame, že sme niekto iný. No Jákob týmto ukazuje, že on vôbec nepochopil to, čím sa vyznačoval Abraham. A to, čo znamená chodiť pred Bohom. Viete, ono sú 3 stupne v Biblii, ako budovať vzťah s Bohom. Teraz nemáme čas opísať pozorne každý jeden z nich. Ten najjednoduchší, ten najzákladnejší, o ktorom nám hovorí Biblia, to je chodiť pred Bohom. Ak chcete ísť k Bohu bližšie, tak Biblia vraví, že môžete chodiť pri Bohu. To je vyšší level. A ak chcete byť k Bohu čo najbližšie, tak opis toho vzťahu, kedy naozaj som k Bohu tesne jeden k druhému, tak to je chodiť s Bohom. Tým sa vyznačoval Enoch. Čiže chodiť pred Bohom, chodiť pri Bohu a chodiť s Bohom. Teraz nie je často všetko rozobrať, no chodiť pred Bohom, tým sa vyznačoval Abraham. Viete, čo to znamená? Chodiť pred Bohom znamená chodiť vo vedomí Božej prítomnosti. Ty si vedomý toho, že Boh ťa vidí. Že je jedno, kam ideš. Či si doma, či si v práci, či si s deťmi na ihrisku, alebo si v zbore a študujete spolu Bibliu. Boh je všade tam a Boh ťa vidí. A ak si to uvedomuješ, tak chápeš, že nemá zmysel robiť pretvárku. Nemá zmysel prezliekať sa a tváriť sa sveto, lebo Boh ťa vidí. Človek, ktorý si uvedomuje, že žije vo vedomí Božej prítomnosti, jemu je ukradnutý názor druhých ľudí. Lebo on vie, že to, čo je naozaj dôležité a cenné, je, čo si o tebe myslí Boh a nie, čo si o tebe myslia ľudia. Na poslednom súde aj tak tam budú súdiť len vo význame, že budú porodcovia, no hlavný sudca je aj tak Boh. Jakob nemá veľmi veľký vzťah s Bohom. Túži síce po požehnaní, to je chválihodné, ale vzťah s Bohom je riadne deformovaný. No a tu prichádza samozrejme vyvrcholenie celého príbehu a Jákob to požehnanie dostáva. Otca oklamal opakovane niekoľkokrát, otec sa ho pýta, stále mu tam niečo nesedí. Nakoniec Jákob použije ešte aj Božie meno a vraví, áno, ulovil som tak rýchlo, lebo Pán Boh mi pomohol. To je už pomalý vrchol. No úplné vyvrcholenie toho, čo on urobil je, keď zradil otca, viete ako? Posledná vec, najbolestivejšia. Boskom. Nepripomína vám to niečo? Ja čím viac študujem Bibliu, tým viac som v šoku, ako je poprepájaný starý a nový zákon. Kto zradil tiež boskom? Judáš. Judáš a Jákob zrádzajú boskom. Bosk je posledná vec, ktorá ich delí od toho, aby získali to, po čom túžia. Čo získal Judáš? Zradil Krista, získal finančnú odmenu. To bolo to, o čom mu šlo, majetok. A čo získava Jákob? Získava požehnanie, ktoré sa taktiež viaže s majetkom, ale verím tomu, že viac mu šlo o to duchovné požehnanie. Obidvaja to získavajú to spôsobom, ktorý bol opovrhnutia hodný. Pretože bosk, to nebolo len niečo na uvítanie, ako v našej kultúre. Bosk vyjadroval puto, vyjadroval dôveru, vyjadroval úctu k tomu druhému človeku. A on takýmto dosť nepekným spôsobom zrádza svojho otca a potom prichádza to, kvôli čomu som vybral tento príbeh, dostane požehnanie.
Na Izáka zostúpi duch Boží, duch Hospodinov a otec Izák mu dá jedno z najkrajších, najsilnejších, najmocnejších biblických požehnaní, ktoré dostal Abraham, dostáva Jákob. A ja som bol v šoku. Veď predsa nevraveli mi v zbore, že Boh požehnáva spravodlivých a diabol požehnáva hriešnikov. Ale tu je to ako si naopak. Tu predsa Pán Boh požehnáva bezbožníka. A ešte akého veľkého bezbožníka. Ako je to možné? Prečo sa to stalo? No a to už je úloha nás teológov, hľadať na to odpoveď. Takže odpovede som našiel. A našiel som ich hneď niekoľko. A tak sa veľmi rád s vami o ne podelím. Tá prvá odpoveď, prečo Pán Boh požehnáva aj hriešníkov, je tá, že Boh nepožehnáva bezchybných ľudí, pretože inak by skončil v raji. Ak by Boh požehnával len dokonalých, bezchybných ľudí, koho by teda požehnal? Ruku hore. Kto je dokonalý, bezchybný, že si zaslúži požehnanie? Nikto. Písmo vraví, všetci zhrešili, nikto nemá slávy Božej. Preto aj potrebujeme znovu zrodenie, posvetenie. Potrebujeme, aby sa nás dotkol Pán Boh. Lebo všetci máme problém s hriešnou prirodzenosťou. Ak by teda Boh požehnával len spravodlivých, nikto by požehnaný nebol. Naviac, priatelia, mne veľmi pomohol pochopiť tento biblický text, keď som sa stal rodičom. A keď mám 2 deti. Mnohí z vás máte už deti dospelé. A povedzte úprimne, ak vaše dieťa by sa rozhodlo ísť zlou cestou, stal by sa z neho narkoman. Na alkoholik neprajem, neželám nikomu, ale stalo by sa. A prišiel by k vám domov. Otvorili by ste dvere. Posadili by ste ho pri stôl a dali by ste mu teplú polievku. Alebo by ste ho kopli a vyhnali z domu von. Nie. Aj tak by ste ho uvítali. Prečo? No pretože je to vaše dieťa. Nebudete ho podporovať v tom, čo robí. Nebudete mu na to finančne prispievať, ale vždy tu ste pre neho. Vždy ho budete milovať preto, lebo je to vaše dieťa. A ak my, rodičia, zlí rodičia, dokážeme dávať dobré dary, ako vraví Ježiš, o čo viac dá nebeský Otec, ktorý miluje a ktorý je dokonalá láska. Preto, keď vidím človeka, ktorý žije hriešným spôsobom života a Boh ho požehnáva, vravím si, no je pravda, ale ja keď sa povadím so svojou 11-ročnou dcérou pred pubertálny vek, aj tak na druhý deň jej urobím raňajky. Keď príde, nemusí ma prosíkať na kolenách, otec, daj mi jesť. Príde a už je všetko hotové. Prečo? Lebo som jej otec a ona je moje dieťa. A toto je jedna z najkrajších biblických odpovedí. Prečo sa Boh stará aj o tých, ktorí ho nepríjmajú? Prečo slnko svietí na všetkých? Prečo padá na všetkých? Pretože Boh všetkých miluje, všetci sú jeho deti. Ďalší dôvod, prečo ho Boh požehnal, je, že aj keď Boh nepožehnáva hriech, Boh premieňa hriešnika. Požehnanie, ktoré Boh dáva, je liekom. To požehnanie je liekom, jeho úlohou je uzdraviť človeka. Božie požehnanie má zvláštnu moc. Ono dokáže meniť ľudské životy. A Boh vie, ja keď ho požehnám, možno práve vtedy sa v jeho živote niečo udeje a jeho srdce sa obráti. Boh, keď sa pozerá na nás, Boh ťa vidí takého, aký si, ale Boh ťa aj vidí takého, aký môžeš byť. Boh ťa vidí v tom najlepšom svetle, on ťa vidí v tej najdokonalejšej forme, akú dokáže z teba tu na tejto zemi vykresať a on všetko bude robiť pre teba, aby si sa takým človekom stal. On ti bude do života posielať požehnania, ľudí, okolnosti, aby urobil z teba to najlepšie. Veľmi krásne to vystihol prorok Jeremiáš, keď išiel do domu hrnčiara. Ak si pamätáte, a tam videl, ako hrnčiar robí z hliny v krčach. A nepodarilo sa to hrnčiarovi? No tak urobil teda z tej hliny niečo iné, keď ten krčak, čo chcel, sa mu nepodarilo urobiť. A Pán Boh vraví Jeremiášovi a vraví, no tak aby si videl, takto robím aj ja s domom Izraela. Ja sa snažím z neho niečo vyformovať, to najlepšie, to najkrajšie, čo ja dokážem. Ale keď sa nedá, ja ho neodhodím tak. Ja teda urobím niečo iné. Už nie je to prvotné, čo som chcel, to najdokonalejšie, to najkrajšie, no niečo iné, ale predsa niečo urobím. A na toto slúži práve Božie požehnanie. Ono mení človeka. Ono je liekom.
A potom tretí dôvod, prečo Pán Boh požehnáva hriešnikov, je, že Božia réžia je väčšia ako naše ľudské zlyhania. Pán Boh má plán. Keď Boh dáva do života požehnanie, tak to robí pretože má nejaký plán. A ja vám chcem aj uviesť biblický príklad, že si nevymýšľam. Poznáte Círa alebo Kýra, niektorých biblických prekladov, perský kráľ. Zničil Babylon. Poznáme z Danielových proroctiev. Viete, ako ho nazýva prorok Izaiáš? Že je pastierom. Keď král Kýr podľa Jozefa Flávia bol židovský historik a keď zachytil tú židovskú históriu, zaznamenal jeden príbeh. Keď král Kýr zničil Babylon, tak vtedy mu židovskí učenci prišli za ním a ukázali mu proroctvá. Biblické proroctvá, ktoré boli napísané dávno predtým, než sa vôbec Kýr narodil. A ukázali mu, že podľa tých proroctiev si ho Boh vyvolil a Boh ho požehnal, aby sa stal Božím nástrojom a oni mohli vybudovať mesto a chrám. A Kýr, viete čo na to urobil, ako zareagoval? Kýr sa rozhodol, že on bude touto Božou rukou a on naplní toto proroctvo. A my z histórie vieme, že Kýr dovolil, aby sa Izraeliti vrátili, vybudovali mesto, vybudovali chrám a ďalej mohli oslavovať Pána Boha. Boh požehnal tohto kráľa. Boh mu dal vládu nad najmocnejšou ríšou tej doby nad Babylonom, aby ho zničil, aby oslobodil národ, ktorý mohol znovu vystaviť chrám. A všetko to Pán Boh vopred dal napísať. Boh požehnáva aj hriešnikov. Boh požehnáva aj ľudí z iných cirkví, vierovyznaní. A robí to preto, lebo má plán. Plán, ktorý my častokrát nevieme. A dozvieme sa o tom pláne až tam hore, keď budeme v nebesiach. A preto aspoň ja sa tam veľmi, ale veľmi teším. Ďalší príbeh, ktorý som si pre vás pripravil a ktorom by som chcel ukázať krásu Božieho charakteru, je jeden z najťažších biblických príbehov. Ak by ste chceli urobiť, že top 10 biblických príbehov, ktoré sa najťažšie vykladajú a z ktorých my, teológovia, šedivieme a vlasy nám padajú, tak toto je jeden z nich. Opäť, nie je často tu preštudovať celé od verša k veršu, ale je to príbeh o tom, ako moabský kráľ, ktorý bol vazalom izraelského kráľa, urobil vzburu. A ten moabský kráľ mal odvádzať, ak sa nemýlim, 100 000 až baranov izraelskému kráľovi, sa rozhodol, že urobí vzburu. No a aká bola reakcia? Vtedy Izrael bol rozdelený na severné a južné kráľovstvo, no tak si povedali králi, no tak my toto tolerovať nebudeme. Severný král sa spojil s južným kráľom, do toho ešte zavolali aj edomského kráľa a povedali, tak my, trojkoalícia, pôjdeme a zničíme toho moabského kráľa. Do toho prišiel Eliezer, prorok, a vraví, áno, Pán Boh vás požehná, choďte, budete víťazi. Príbeh vyzerá fajne. Vyzerá o jeden problém bude mať Izrael menej. Ale príbeh končí veľmi netradične. Končí spôsobom, ktorý pri čítaní vyvoláva vrásky na tvári. Počúvajte pozorne. 2. kniha Kráľov, 3. kapitola, 26. 27. verš. Tam sa píše. Keď moabský kráľ videl, že sa náporu neubráni, pojal so sebou 700 mužov, aby sa s vytasenými mečmi presekal popri edomskom kráľovi, ale nedalo sa. Na to vzal svojho prvorodeného syna, nástupcu trónu, a obetoval ho na hradbách ako spaľovanú obetu. Vtedy proti Izraelu vzplanul hnev. Takže museli od neho odtiahnuť a vrátiť sa do vlasti. Tak toto je fakt divné. Čo sa tu deje? Tak máme tu 3 kráľov, 3 kráľovstvá, severné, južné, teda kompletne celý Izrael, plus edomského kráľa, útočia proti moabskému kráľovi. Ten už nevie, čo robiť, tak zoberie so sebou 700 mužov. To číslo 700 neznamená doslova 700, ale to znamená, že to je elitná jednotka. To sú tí, ktorí sú najlepší z najlepších. To je osobná garda kráľa. Zoberie tých najlepších z najlepších a snaží sa vysekať kde, ako vám vždy vravím, v Biblii nič nie je náhodou, je tam spomenuté, že sa snaží pri edomskom kráľovi. Tam sa snaží vysekať. Prečo? Lebo edomský kráľ to bola najslabšia časť tej trojkoalície. Vraví, ten sa možno pridá na moju stranu, no predsa pohan,
tak pôjdeme ešte spolu, ešte vojnu vyhráme. A Biblia vraví, nedalo sa. Ani ten edomský kráľ mu nepomohol. A tak moabský kráľ urobil veľmi zvláštnu a divnú vec. Vyšiel na hradby mesta, ktoré bolo v obklúčení a už malo byť takmer zničené, vzal svojho syna, zabil ho a potom ho spálil ako spalovanú obeť. A potom biblický text vraví, že hnev splanul proti Izraelovi a museli otiahnuť a vrátiť sa do vlasti. A to je zvláštne. Čo sa to tam deje? Veď predsa Elizeus povedal, víťazstvo je vaše. Kto sa to nahneval? Prečo sa Izraeliti vrátili späť? Čo sa v tom príbehu odohráva? Ako by ten text to niečo nedohováral, ako by nám niečo chýbalo medzi riadkami. Čo sa tam deje? No deje sa nasledovná vec. Čo znamenala spalovaná obeť jediného dieťaťa? V pohanstve. V Izraeli to Pán Boh zakázal, čiže Izraeliti to mali brať ako dôvod navyše, aby zničili moabského kráľa, no očividne nie. Pre pohanov to bola najvyššia obeť. Nebolo vyššej obete. Nebolo nič cennejšie ako obeť jediného dieťaťa. V pohanstve fungoval princíp, ja ti dávam, aby si mi dal. To znamená, čím drahšiu obeť prinesiem, tým väčšia pravdepodobnosť, že moja modlitba bude vypočutá. A ak ste chceli mať 100% istotu, že vaša modlitba, vaša prosba bude Bohmi vypočutá, tak ste mali priniesť svojho potomka. A najlepšie, pokiaľ bol iba jeden jediný. To bola najvyššia možná obeť, pretože dieťa symbolizovalo budúcnosť. Nielen symbolicky, ľudia naozaj verili. Dieťa je budúcnosť. Nie je potomstvo, znamená nie je budúcnosť. Ja idem do zániku, idem do zahynutia. Prestávam existovať. Môj rod skončil. Nie je žiadne svetlo na konci tunela, nie je žiadna nádej. Potomok predstavuje symbolicky budúcnosť všetkého celého rodu a v tomto prípade budúcnosť kráľovstva, pretože to je korunný princ. Moabský kráľ je teda ako pes, ktorý je zahnaný do kúta. Robí tú najposlednejšiu vec, ktorú môže. Obetuje vlastného syna. A zrazu to funguje. Veci fungujú. Proti Izraelu povstal hnev. Izrael sa otočil a v tichosti odišiel do svojej krajiny. Ani Elizeus nič na to nehovorí. Ticho mlčí, nikoho za to nekritizuje a príbeh končí. Čo sa odohráva v tom príbehu? Ten príbeh nám ukazuje, že Boh neprilieva olej do ohňa. Boh nejde cez mŕtvoly. Keď Boh vidí človeka, ktorý je ako pes zahnaný do kúta, Pán Boh neprileje poslednú kvapku do pohára, aby sa pretiekol. Pán Boh vidí ľudí, ktorí sú zdevastovaní, ktorí už ďalej nevládzu, ktorí už nemôžu, ktorých modlitba, duša vysychá, ktorí sa nevládzu už ani modliť. Koľkí ľudia sú takí, že nevládzu svojou vierou už urobiť ani posledný krok. Tie problémy sa tak nakopili, že človek nevládze už ani dýchať. A Pán Boh vraví, ja ti neprilejem poslednú kvapku do pohára, aby sa pretekol. Ja ťa nezlomím. Ľudia robia bláznovstva, keď už nevedia, čo ďalej robiť. Pán Boh vraví, ale ja nebudem ten, ktorý ťa doláme. Izaiáš to vystihol veľmi krásne, keď povedal o Mesiášovi. Nalomenú trstinu nedolomí, uhasínajúci knôt neuhasí. A Kristus to naplňal hneď niekoľkokrát, keď k nemu prinášali zdevastovaných ľudí odsúdených na smrť ako ženu, ktorú pristihli pri cudzoložstve a podľa Mojžišovho zákona mala byť ukameňovaná. Čo urobil Ježiš? Prilial poslednú kvapku do pohára, aby pohár pretiekol. Nie, práve naopak, Kristus to neurobil. A Boh ukazuje, ja chápem, ja cítim to, čo cítiš ty. Naviac tá obeť toho kráľa, ktorú robil, ona bola pohanská, ona bola nesprávna, on ju nemal robiť. Ale ona nám niečo pripomína. Čo som vám vravel, starý a nový zákon je vzájomne poprepájaný. Tento kráľ, on priniesol obeť svojho syna preto, lebo chcel zachrániť svoj národ, svoje mesto, svoje kráľovstvo. A Boh na to hľadí a vidí a chápe, že a ja urobím to isté za niekoľko stoviek rokov. Ja tiež obetujem svojho syna na kríži, aby som mohol zachrániť svoj ľud.
svoj národ. Aby som mohol zachrániť svoje stvorenie. Ten moabský kráľ urobil opovrhnutia hodnú vec, no ona mala veľmi hlbokú symboliku. A Izrael, keď ju videl, oni sa rozpamätali. No počkať, ale on obetuje svojho syna, aby bol zachránený. Ale nezomreli aj prvorodení v Egypte, aby sme my boli zachránení? Ako si tá obeť prvorodeného je v Biblii veľmi častá. Aj v starom, aj v novom zákone. Ako posledná vec, za ktorou prichádza čo? Sloboda. A Boh tým vraví, ja vidím, čo ty v živote prežívaš, ja vidím, keď si zahnaný do kúta, ja ti nepridám viac. Ja ti nepridám, ja nedám poslednú kvapku do pohára. Chcel by som vám ukázať ešte jeden veľmi krásny biblický príbeh. Čas sa nám posúva. Je to príbeh o Leji. Poznáte Leu, Ráchelinu sestru. Príbeh Leji a Lea ako postava v Biblii je nesmierne zaujímavá a krásne zapadá do tohto príbehu, ktorý som teraz spomínal, že Boh je s tými, ktorí sú totálne zničení a zdevastovaní. V Biblii veľmi ťažko nájdete postavu podobnú jej. Kto bola Lea? Jakob pracoval u Lábana, pretože miloval Ráchel. 7 rokov slúžil, prišla svadobná noc, prišiel večer, tma, žiadne lampy, sviečky nesvietili a nevesta mala na sebe závoj, takže on vlastne ani nevedel, koho mu priviedli. A namiesto Ráchel mu priviedli Leu. Ráno sa zobudil a zistil, že si zobral za ženu nie tú, ktorú miluje. Lea tam bola podsunutá vlastným otcom. Pre otca ona bola iba tovar. Ona bola iba prostriedok, skrze na ktorom sa dá dobre nabaliť a zarobiť peniaze. A neskôr to sama vyznáva. A vraví, otec na nás zarobil. Zobral za nás mzdu, peniaze a premárnil ich. Sťažovala sa aj so svojou sestrou Ráchel v 36. kapitole, ak sa nemýlim. Čiže Lea je podvedená vlastným otcom. Má manžela, ktorý ju nemiluje. Tak, ako jej sestru Ráchel. Má ju rád. Nemali ju v nenávisti, no ten text vraví, ale Ráchel miloval viac. Predstavte si, ako sa na ňu musela pozerať jej sestra. Ty si mi zobrala muža, ty si mi zobrala môjho milovaného. A do toho všetkého, viete, aký problém mala Lea? Fyzický problém. Ten biblický text nám vraví, že bola handicapovaná. Mala veľmi vážny problém s očami. Ten biblický text vraví, že Lea mala slabé oči, ale Ráchel bola veľmi krásna. Lea mala veľký problém so svojím pôvabom. Či škúlila, či mala oči veľké, malé, krivé, nevieme. No mala veľmi vážny problém so zrakom. A teraz je to žena, ktorá je fyzicky handicapovaná. Pre vlastného otca je to iba kus materiálu, s ktorým sa dá obchodovať. Sestra ju zrejme nenávidí, že jej zobrala milovaného muža. A muž, pre muža je iba druhoradá žena. Je to žena, ktorá je zdevastovaná. Žena, ktorá je zničená. Žena, ktorá sa vo vlastnej rodine, vo vlastnom manželstve cíti ako 5. koleso na voze. A viete, čo urobil Pán Boh? Pán Boh jej dal deti. Dal jej viac potomkov ako Ráchel. A dokonca jej dal potomkov, z ktorých viete, kto pochádza? Kňazský rod. Pochádzali Leviti z Lejinho potomstva a kráľovský rod Dávid a teda Mesiáš. Pán Boh sa nad Leou zmiloval, nad tou, ktorá bola ako pes zahnaný do kúta, ktorá bola v tej rodine ako 5. koleso na voze a požehnal ju nevídaným spôsobom, ale Ráchel tiež bola požehnaná, tiež sa Boh nad ňou zmiloval, no predsa Leji, ktorá sa cítila v tom manželstve, v tej rodine úplne podradne, tu požehnal viac. A takýchto biblických príbehov nájdete krížom krážom po celej Biblii. Keď Kristus uzdravil rímskeho stotníka, to bol pohan, ktorý k nemu prišiel, sluhu rímskeho stotníka. Keď Ježiš uzdravil dceru Kanánčanky, pamätáte sa, keď jej povedal, prosila o uzdravenie svojej dcery, on vraví, no nepatrí sa, aby som teraz zobral chlieb, ktorý patrí deťom a hodil ho psom. To znamená, nepatrí sa, aby som požehnania, ktoré patria Izraelu, dal pohanom. A ako ona na to odpovedala, Pane, ale vedia aj psi jedia z omrviniek, ktoré padajú zo stola ich pánov. A ona sa pripodobnila k tomu psovi. A vraví, ja radšej budem ako pes, len prosím, daj mi len
tak máličko z toho veľkého požehnania, ktoré máš pre Izrael. A čo sa stalo? Kristus vraví, no takú vieru ani v Izraeli som nenašiel. A môžeme pokračovať ďalej, tých príbehov je ďalej skriesenie Naínskej vdovy, jeden z mojich obľúbených príbehov. To bola pohanka. Skáďal to vieme, pretože jej syna niesli na márach. Takto Židia nepochovávali, tak pochovávali pohania. Ona prišla celá zničená, bola vdova a to bol jej jediný potomok. Viete, čo to pre ňu znamenalo? Smrť. Za ňu sa nemal kto právne zastúpiť. Ona nemala budúcnosť, o ňu sa nikto nepostaral, lebo nemala žiadnu rodinu. Znamenalo to, že na druhý deň hoc kto môže prísť, vykopnúť ju z jej vlastného domu a ona sa nedovolá žiadneho práva a ona od hladu zomrie na ulici. A Kristus prichádza, ani nečaká, aby mu niečo povedala. Prichádza, dotýka sa tých már, vraví tomu chlapcovi, vravím ti vstaň, on vstáva, je vzkriesený a príbeh končí jedným krásnym veľkým happy endom. Kristus prichádza a požehnáva ženu, ktorá je pohanka a ani ho len neprosí o žiaden zázrak, lebo je totálne zničená. A Boh k nej prišiel. A toto bol jeden z najkrajších, najmonumentálnejších obrazov, aký som našiel v Biblii. Boh sa skláňa k ľuďom, ktorí sú totálne zničení a je mu absolútne jedno, akého sú vierovyznania. Pretože Boh je pri tých, ktorí sú zničení, ktorí sú na kraji svojich síl. A potom prichádza posledný príbeh, ktorý som si pre vás pripravil len veľmi krátko. Je to príbeh o Saulovi. Je to príbeh o tom, ako sa vlastne Saul prvýkrát stretol s prorokom. Pamätáte sa, ako to bolo? To je veľmi zaujímavý príbeh, keď ho čítate pozorne. Ja vám ho len krátkosti prerozprávam. Saulovmu otcovi sa stratili oslice. Stratili sa mu oslice a prišiel za synom a vraví, počúvaj, zober so sebou sluhu a choďte ich hľadať. No a teraz oni idú, hľadajú, nevedia tie oslice nájsť a biblický text nám vraví, že ocitli sa až na území v domovine proroka. A ten sluha mu hovorí, no počúvaj, Saul, no keď tu už býva prorok, možno pôjdeme k prorokovi a spýtajme sa jeho, nech nám poradí. Idú do mesta a stretávajú dievčatá, ktoré idú prevodu a tak sa ich pýtajú, kde nájdeme proroka? Oni vravia, no práve dnes prišiel do mesta. Práve dnes prišiel do mesta, ale ponáhľajte sa ho, pretože má začať večera na výšinách a nikto nezačne bez toho, aby sa on nepomodlil, takže on ide tam. Idú pri bránu a pri bráne vidia nejakého muža. Tak sa ho pýtajú, no my sme prišli za prorokom, hľadáme proroka a on vraví, to som ja. Berie ich spolu na tú večeru a tam mu dáva chvost, jesť chvost, čo bola v tej dobe veľká delikatesa, ktorý bol už vopred pripravený pre Saula. Postrehli ste, prečo som vybral ten príbeh? Tam je toľko náhod v tom príbehu. Stratia sa z ničoho nič oslice. Idú ich hľadať a zrazu si neuvedomia, že sa ocitnú náhodou v domovine proroka. Náhodou idú dievčatá prevodu a vravia im, náhodou práve dnes prišiel prorok do mesta. Idú pri bránu a náhodou hneď prvý muž, ktorého tam našli, bol prorok. A prorok náhodou mal už pripravený slávnostný pokrm pre Saula. No strašne veľa náhod od začiatku až do konca toho príbehu. Nezdá sa vám? A možno to neboli náhody. Možno to všetko bol jednoducho Boží majestátny plán? Priatelia, ten príbeh nám odkrýva Pána Boha ako toho, ktorý nesedí tam na prázdno niekde v nebesiach, ale ktorý reálne zasahuje do našich životov. Možno to, že sa ti pokazilo auto, že ťa neprijali do práce. Možno to, že ti meškal autobus. Možno to všetko vôbec neboli náhody v tvojom živote. Možno to všetko bol nejaký skrytý plán. Nie je to zvláštne? Ako Boh využíva čas pre našu spásu, pre našu záchranu. Ak sa pozriete na ďalší príbeh, ktorým len takto preletím, to je príbeh o Jonášovi, ktorý nechcel ísť do Ninive. Pamätáte sa, čo všetko tam Pán Boh použil? Pán Boh použil prírodné živly. Vietor, horúčavu, rozbúrené more, aby Jonáša niečo naučil. Pán Boh používal prírodu, veľkú rybu, ktorá zhltla Jonáša a potom malého červíčka, ktorý zničil tú tekvicu, ten kikajon, ktorý mu robil prístrešok Jonášovi. Mimochodom práve, keď som pripravoval toto zamyslenie, na internete sa mi hneď objavili 2 správy, ako veľryba zhltla potápačov, ktorí potom vyšli
a rozprávali zážitky, jak bojovali o život. A ak sa nemýlim, budúci rok vychádza taktiež film, urobím reklamu Netflixu, vychádza film, ako veľryba zhltne potápača a bude v ňom bojovať o život vo veľrybe. Takže to, čo v Biblii mnohí mali za nejaký mytologicky vymyslený príbeh, sa ako si stáva skutočnosťou, ešte Hollywood o tom bude natáčať. Takže kľudne verte tomu, čo sa v Biblii píše. Žiadne legendy to nie sú. Takže Pán Boh použil veľrybu, Pán Boh použil červíka. Pán Boh použil rastlinu, aby Jonáša niečo naučil. Tieto príbehy nám ukazujú, že Boh používa všetko, počasie. Boh používa všetky možné okolnosti tvojho života preto, aby zasiahol, aby ťa niečo naučil, aby sa ťa dotkol, aby ťa oslovil. Boh používa všetky dostupné reálne spôsoby, ktoré má vo svojom stvorení. A to je niečo úplne úžasné. Takže ak to úplne celé zhrnieme, toto dnešné zamyslenie, ktoré sme tu spoločné mali, prvé poučenie je, áno, Boh požehnáva hriešnikov. Ale požehnáva ich nie preto, lebo nemá čo robiť, alebo preto, lebo robí experimenty, ale preto, lebo to požehnanie je pre nich liekom, ktorým ich chce zachrániť, a preto, lebo s tým požehnaním v ich živote má nejaký plán. Druhá vec je, že Boh ťa nedolomí. Boh ťa nedolomí, lebo Boh nedolomí nalomenú trstinu a neuhasí uhasínajúci knôt. Boh nepríleje poslednú kvapku do tvojich problémov, aby si sa zlomil. Boh to neurobí, Boh radšej odpije z toho pohára. A tretie poučenie, ktoré nám dáva toto dnešné naše spoločné zamyslenie je, že Boh použije všetky dostupné reálne prostriedky, ktoré má vo svojom stvorení. Čas, zvieratá, atmosférické javy, rastliny, použije všetko, aby ťa zachránil pre večnosť a mohol s tebou byť celý čas vo večnosti. Povedzte, nie sú toto úžasné obrazy Pána Boha? A mne sa ich chcelo vykričať na tom ihrisku, tak keď nie je tam, tak aspoň tu som vám ich mohol povedať. A verím tomu, že veľa krásnych ešte biblických poučení a aj takých objavov prežijeme aj počas sobotného a nedeľného dňa, tak vás srdečne pozývam. A ešte na záver by som sa chcel spolu s vami pomodliť. Oče náš nebeský, my si vôbec neuvedomujeme, čo všetko robíš pre našu spásu a záchranu. Neuvedomujeme si, ako zapájaš celé nebesá, milióny, legióny anielov, aby si nás dostal v ten správny čas na to správne miesto, kde sa nás dotkneš a my môžeme prežiť ten dotyk a môžeme sa niečo nové o tebe dozvedieť a možno ti práve odovzdať svoj život alebo začať, nás môže ten proces znovu zrodenia. Ja ti, Pane, za to ďakujem, že ty sa takto dotýkaš nielen nás, ale aj našich detí, našich manželov a manželiek, našich rodičov, kolegyň a susedov. Ďakujeme ti za to, že využívaš všetky možné prostriedky, aj svoje požehnania, ktoré dávaš tomuto svetu, aby si ho k sebe priviedol, aby si ho uzdravil a naplnil svoj plán. My ti ďakujeme, že ty si nad všetkými našimi problémami a nikdy nedovolíš, aby sme padli na samé dno. A radšej z toho pohára odpiješ, z toho pohára problémov, ako by si mal priliať tú poslednú kvapku. My ti ďakujeme, že si taký úžasný. Boha prosíme, daj nám príležitosti túto krásnu zvesť o tebe niesť ďalším v tomto svete. Amen. Boha potkat, poznat blíž, vše dělat, co je správné, být poslušná víc a víc. Zdálo se, že všichni byli lepší, byli dál. Slyšela je svědčit a zpívat písně chvál, ale v srdci má jen prázdno, Boha blízko nevnímá a ptá se vždycky znova, proč ho necítím i já. Bůh je jiný, než se zdá, větší než naše představa, jeho obraz rozmazán, lidmi pokřiven,
si cítit dovolíš, když mu důvěru svou dáš, jeho pravou tvář poznáš. Byl jedním z přesvědčených, všechno věděl, všechno znal, jak on sám byl učen, předal ostatním to dál. Dříve než se ho kdo zeptá, on už odpovědi zná a tajně vždycky doufá, tak lásku Otce dostává. Občas pochybnosti přišly, jsem to vlastně já, nebo jsou to prázdná slova, je Bůh představa je má. Bůh je jiný, než se zdá, větší než naše představa, jeho obraz rozmazán, lidmi pokřiven, nepoznán, možná je jiný, než věříš, než si cítit dovolíš, když mu důvěru svou dáš, jeho pravou tvář poznáš. Každý týden šli do sboru, byl to starý dobrý zvyk, ale za úsměvem stále zněl jim v srdci otazník. A každý hrál svou roli, že se zdálo být jak má. Uhlazené tváře, pochybnost však zůstává. Pak přišla velká krize, kalich příliš těžký byl a staré zvyky a tradice neunesli je už více. Bůh je jiný, než se zdá, větší než naše představa, jeho obraz rozmazán, lidmi pokřiven, nepoznán, možná je jiný, než věříš, než si cítit dovolíš, když mu důvěru svou dáš, jeho pravou tvář, jeho tajemství, jeho podstatu poznáš. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul,
his son at sparing, sent him to die. I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Amen. Când vezi că totul e nimic și tot ce-ai strâns s-a prăbușit, Iisus rămâne în veci. Când lupți să ai ce îți dorești, dar fericire nu găsești, Iisus rămâne în veci. Doamne, fii mărit, îți aducem cinste. Veșnic să domnești, Tu ne-ai mântuit. Când simți că scazi în ochii tăi, să nu te temi, crești în ai săi, Iisus rămâne în veci. Când suferința te-a răpus, nu renunța, căci El ți-a spus, eu voi rămâne
Amen. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious song of the blessed, and our spirit shall sorrow no more. Not aside for the blessing of rest. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gifts of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful shore. Amen.